Všetky skúšky prebiehali v noci. Raketa Thor s 1,4 megatonovou nukleárnou hlavicou štartuje. Odpaľujú aj niekoľko strieľ vybavených senzormi. Každá z nich sa má v okamihu detonácie nachádzať na presne stanovenom mieste. Výbuch vo výške 400 km nad zemským povrchom vytvorí umelú žiaru, ktorú vidno až na vzdialenosť 1100 km. Po každom z testov lode a vrtuľníky zozbierajú meracie skrinky, ktoré sa oddelili od rakét. Údaje získané pri týchto skúškach nám pomohli lepšie porozumieť možným následkom totálnej nukleárnej vojny. Rok po operácii Fishball podpísali Spojené štáty a Sovietsky zväz zmluvu obmedzujúcu testovanie nukleárnych zbraní. Tieto výbuchy sú teda poslednými americkými nukleárnymi skúškami v atmosfére.